Pekný večer vám želám. Dúfam, že sa počujeme. Vítam vás na zhromaždení, ktorého som zvolávateľka a ktorého názov hovorí sám za seba. Je 5 rokov od protestov Gorila a od zverejnenia tzv. Kauzy Gorila. A dnes sa tu schádzame, aby sme si to pripomenuli. Táto kauza je jedna z najväčších kauz a určite najdetálnejších kauz, ktoré sa kedy zverejnili. A v ktorej, tí, čo ste čítali, tí, čo ste nečítali, v ktorej sú detailne spomenuté a popísané, ako sa v tomto byte tu niekde nad nami stretávali predstavitelia biznis skupín s predstaviteľmi politických strán a ako sa dohadovali na tom, kto za koľko desiatok 100 miliónov bude ktorý predaj stáť a kto si z toho čo zoberie. Peter Weissenbacher, pre tých, ktorých nepoznáte. Ďakujem kolegyni za úvod, veľmi pekne ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli a takisto pozývam všetkých, ktorí nás tu počujete v okolí, aby ste sa k nám pridali. Toto je verejné zhromaždenie. Na tomto mieste je symbolicky preto, prečo kolegyňa povedala, pretože je to taký bežný dom, taká bežná ulica. Zdanlivo sa tu nič nedieje, 5 rokov chodíme okolo, ale diali sa tu dosť zásadné veci, ktoré majú dôsledky až do dnešného dňa. Najväčšou postavou, ktorá vlastne by mala prijať vyšetreniu kauzy Gorila za posledných tých 5 rokov, čo sa teda aspoň teoreticky vyšetruje, je práve Kováčik. A keď si všimnete, on aj bol teda veľmi nenápadne zvolený, úplne hladko, nikto o tom v parlamente, úplne bez problémov ho zvolili na ďalších 7 rokov a nikto ho nerieši, on nesedí v Bratislave, on sedí v Pezinku, a je tam úplne schovaný a teda pritom nesie tú hlavnú zodpovednosť. Konec koncov aj sa nám stalo teda svojho času, že sa zastavili u nás policajti, tak ako aj dneska tu myslím taký bol, že teda sa sťažovali na neho, že jednoducho majú dojem, že marí ich teda vyšetrovanie a riešili to a tiež si asi nič nepomohli, lebo nikam sa to neprejavilo.